Mesiacov to bolo. Ale to si nedá povedať, lebo to bolo také rozetapované. Jeden semester plus 2 mesiace. Určite, hej. Hlavne, kým ten deadline bol dostatočne vzdialený, tak tá prokrastinácia bola dosť veľká. To domyslím, že dosť často, keď pozerám na svoj účet napríklad, alebo pred deadlineom. Keď spávam 4 hodiny denne, tak by som možno radšej chodila do práce o 8 ráno. Nie, ja si myslím, že som s tým v pohode. Niekedy text mi lepšie sedí, ale to niekedy dobre má taký, že strašne zlý text a vymyslieť tam nejakú strašnú pakáreň potom v tých ilustráciách, že dá sa pracovať aj s niečím, čo by som možno nečítala. Ježiš, nie, to neodpovedám. Ja sa obložím. Ja sa obložím nutnými vecami. Ja by som spomenula, čo to je. A väčšinou sú to všetké strašné čaje a prášky zelené a tak ďalej. Mača, to je taký mletý zelený čaj, čo má na svedomí to, že dokončujem aj celkom v deadline-och tej knižky. Pretože je strašne povzbudzujúci a zdravý a dá sa s ním žiť. V čajoch. Rojboza, mača, kedykoľvek. Balíky. Prípadne nejaké nájomné mi môže niekedy zaplatiť a podobne. Už asi rok a pol nič, lebo iba kreslím, ale inak počúvam hudbu veľa a chodím von na hudbu. Na pivo? Na hudbu, na pivo ani nie. Na nealko. Publikované? V Mahabharate? Napríklad v Melónovom cukre, a v Spiacom meste a v Bassettovi, ktorý neznášal mláskanie. To sú také 4 knižky vydané. A potom ešte v jednej talianskej, ale to sa nikdy nedá zohnať. Podľa mňa už ani v Taliansku nie. Takže ako sa volá tá talianská? Il fiore volante? Také niečo? Mala by si to ešte raz povedať. Il fiore volante. A nejaký lietajúci kvet, alebo tak nejak sa to volalo. Čitateľov Artfora, zdraví Daniela Olejníková. To je super.